Podcast Strednej odbornej školy vo Svite. Ahojte, vážení poslucháči, vítam vás všetkých v našom novom podcaste, ktorý máme v mesiaci október. Dnes sa budeme baviť o eurofondoch. Sedí tu so mnou moja kolegyňa Mirka. Prvá otázka na úvod. Kedy naša škola začala robiť s prvými eurofondami? Keď si tak dobre spomínam, tak je to 16 alebo 17 rokov, lebo prvý projekt na tejto škole v podstate mala moja kolegyňa. Ale rok na to som pripravila projekt ja a ten bol v roku 2009 a trval celé 3 roky. Musím ťa ešte poopraviť, nebol to projekt financovaný z eurofondov, ale bol to projekt z nílskych fondov. A to znamená, že celý tento projekt financovala norská spoločnosť, ktorá bola na vtedajšiu dobu naozaj veľmi štedrá, lebo my sme na tento projekt, ktorý trval 3 roky, dostali 52 000 eur, čo bolo na vtedajšiu dobu naozaj veľmi veľa peňazí. To sú krásne peňažky. Áno, a pracovali sme v podstate s 2 norskými školami. Zaujímavosťou je, že keď som tvorila tento projekt, tak som napísala 110 mailov do Norska na rôzne norské stredné školy. A ozvali sa mi teda iba 3. Jedna poďakovala za návrh a povedala, že v momentálnom období alebo v tomto období má rozvinutý jeden projekt. Takže nemôže s nami spolupracovať, ale tie ostatné 2 školy boli nadšené a bolo to umelecké gymnázium v Lillehammeri a všeobecné gymnázium na juhu Norska v Arendali, ktorí okamžite tento projekt prijali a teda stali sa našimi partnermi. Takže tvoja snaha nebola márna a oplatilo sa bojovať. Pravdu povediac, čakala som, že tých mailov príde viac, ale tešila som sa aj tým 3, ktoré sa skrátka vrátili. To je neuveriteľné číslo, 110 mailov. No a tento náš prvý projekt, ktorý teda trval od roku 2009 do 2012, bol spoločensko-vedný a volal sa Ako nás ovplyvňuje minulosť. Pretože Norsko a Slovensko, hoci máme rozdielnú rozlohu štátov, tak máme približne taký istý počet obyvateľov. No a zaujímavé na tomto projekte bolo to, že sme začínali skúmať, ako sa osídlovalo územie Norska a ako sa osídlovalo územie Slovenska. A pokračovali sme v kultúrnych tradíciách a dostali sme sa až do súčasnosti, kde sme vlastne porovnávali profil súčasného Nóra s profilom súčasného Slováka, čo bolo naozaj veľmi zaujímavé. Dobre, znie to zaujímavo, ale poďme ďalej. Čiže prvý projekt ani v podstate nebol europrojekt, alebo nebol z eurofondov, čiže bol to norský projekt. No ale povedz mi, kedy sme prešli ako škola na čerpanie tých takých typických eurofondov, o ktorých počúvame? No, bolo to o 1 rok neskôr, teda bolo to v roku 2013 a znova to bol projekt, ktorý trval 3 roky. Bol to taký prvý medzinárodný projekt s takými krajinami, ktoré sú pre nás naozaj veľmi zaujímavé. A bol to projekt s Nemeckom, s Cyprom, s Tureckom, s Litvou a s Českou republikou. Volal sa tento projekt Rozdiely nás spájajú a tento projekt bol vlastne o multikultúrnej spoločnosti, o tom, ako dokážeme prijímať inakosť a ako nás tá inakosť vlastne dokopy zbližuje. Pretože hlavnými myšlienkami tohto projektu boli ideály rovnosti a vzájomného rešpektu vo vládnych politikách štátov. Najprv sme si teda mysleli, že to Turecko bude pre nás takým prínosom, hoci Turecko ešte stále nie je súčasťou Európskej únie, ani vtedy nebol, ale v podstate môže byť prizývané do týchto medzinárodných projektov, ale v priebehu toho projektu sme zistili, že vlastne dať do jedného projektu Cyprus a Turecko nebol veľmi dobrý nápad. Nebol to ideál, lebo ešte ani dneska ten stav nie je ideálny a už uplynulo koľko rokov. Jasné. Áno, rozumiem. Proste žiakom sme veľmi ťažko vysvetľovali, v čom sme teda iní a ako zlepšiť akceptáciu, keď tým typickým príkladom, ako sa neakceptovali Turecko a Cyprus, videli vlastne na vlastných očiach. Čiže Turecko áno, ako dovolenková destinácia, ale
ako partner na spoluprácu s európskymi školami je to teda dosť problém. Je to obťažné. Využili sme eurofondy aj na niečo iné, ako cesty študentov do zahraničia? Áno. V podstate môj tretí projekt bol o tom, ako sa školstvo vyvíja v škandinávskych krajinách. A naozaj sme navštívili na takých študijných cestách s kolegyňami 3 škandinávske krajiny, Švédsko, Fínsko a Nórsko. Čiže ty ako skúsená pedagogička, ako si to vnímala, tie rozdielne školské systémy? Skús nám možno o tom povedať niečo viac. Áno, keď sme prišli na tie školy v Škandinávii, tak sme zostali nadšení, pretože to školstvo fungovalo úplne inak ako u nás na Slovensku. Skrátka, tí učitelia pracovali úplne inak s tými žiakmi, mali úplne inak vybavené školy a boli viac zanietenejší, ako viac motivovanejší ako naši učitelia. No a navštívili sme niekoľko súkromných škôl, štátnych škôl, aj základných škôl, stredných škôl a teda tie rozdiely, ktoré sme vtedy videli, by som mohla zhrnúť do takých základných bodov. A to je, že videli sme, ako v praxi funguje individualizované vzdelávanie, ako v praxi funguje formatívne hodnotenie. Možno tie pojmy vám nič nebudú hovoriť, ale videli sme, aké sú motivované hodiny osobnostného rozvoja, ktoré už vtedy naplno v škandinávskych krajinách fungovali, pretože tieto školy mali taký základný cieľ, že žiak sám musí vedieť ohodnotiť sám seba, musí si vedieť stanoviť svoje vlastné ciele a spätne sa musí k tým cieľom vyjadriť, že či sa mu ich podarilo dosiahnuť a ak nie, tak v čom teda urobil chybu. A boli sme teda, ako som už spomínala, nadšení z toho, čo sme videli. A keď sme sa vrátili z tých študijných ciest, tak sme sa niektoré tie momenty práce na tých škandinávskych školách snažili zaviesť aj u nás. Spočiatku sa nám to aj celkom darilo, ale slovenský systém ešte nebol nastavený v tom období na prijatie takých progresívnych myšlienok, takže tie prekážky, ktoré sme v podstate zažívali, tak tie ukončili vlastne naše snahy urobiť zo slovenského školstva školstvo škandinávske v tom období. Dobre, a ako by si to porovnala s dnešnou dobou? Je už dneska ten posun smerom k tej Škandinávii, k tým inovatívnym metódam na Slovensku, alebo ako to momentálne vnímaš? No, v podstate odvtedy sa vystriedalo vo vláde niekoľko ministrov školstva. A každý v podstate sa snažil niečo nové priniesť, hoci nikdy tú cestu reformy neukončil. Videla som tam zo pár takých základných momentov alebo takých progresívnych momentov, ktoré sa snažili do školstva priniesť, ale myslím si, že v takom tom ucelenom ponímaní moderného školstva k tomu sme sa v podstate dodnes ešte nedostali. Ale nejaké náznaky tu asi sú, lebo viem, že sme sa raz spolu bavili a to bolo v súvislosti s mentoringom a ty si mi hovorila, že áno, my sme to už niekedy robili v tej Škandinávii pred XY rokmi a teraz sa to konečne dostáva aj ku nám. Čiže nejaké také snahy sú, ale asi tak úplne komplexne. Áno, komplexne to nie je ponímané. Áno, ten mentoring u nás už druhý rok v podstate beží, čo je veľmi pozitívna správa pre našich študentov. Aj sme toho roku začali s hodinami osobnostného rozvoja, čo tiež veľmi pozitívne hodnotím. To je ten nový predmet na našej škole? Áno, to je ten nový predmet, ktorý sa snažíme realizovať, na ktorý máme mimochodom veľmi pozitívne ohlasy zo strany žiakov. Takže predpokladám, že budeme ho ďalej vyučovať, že to nebude len nejaký pilotný projekt, ktorý skončí niekde v šuflíku, ale že aj tie ďalšie generácie študentov budú mať možnosť pracovať s týmto projektom, s týmto novým experimentálnym vyučovacím projektom alebo hodinou. A
na konci tej cesty budeme môcť povedať, že tí žiaci si dokážu stanovovať ciele, dokážu ohodnotiť svoju úroveň, dokážu zhodnotiť, čo sa im pozitívne podarilo a čo nie. A dokážu nájsť aj príčiny toho, prečo v tej danej veci neboli úspešní. Fajn. Takže nejaké posuny tu sú, to som rád. Ako by si to celé zhrnula, čo sa týka tých eurofondov a toho čerpania a vlastne tých všetkých vízií, alebo teda čo ste tam pozažívali? No, musím povedať, že naša škola je mimoriadne úspešná v čerpaní eurofondov a iných fondov z tých iných zdrojov, pretože široko ďaleko v našom okolí nepoznám žiadnu inú školu, ktorá by dostala tak veľa peňazí. A to sme neboli iba akože školy, ktorých niekto prizval do projektu. My sme boli autormi všetkých tých projektov, ktoré sme na škole realizovali. To znamená, že my sme napísali projekt aj za tých partnerov. My sme vytvorili obsahovú stránku toho projektu. A tí ostatní z tých ostatných iných krajín, ktoré som tu menovala, tí sa k nám iba vždy pridávali. A musím povedať, že na záver nám vždy ďakovali za skvelú prácu a skvelo vytvorený projekt, ktorý obohatil aj ich školy. Čím to mohlo byť, že práve naša škola bola takáto úspešná? Ja teda sama neviem, lebo v tom roku 2009, keď som písala ten prvý projekt, sama som ani netušila, ako ten projekt správne napísať, aby bol úspešný. Myslím si, že sme to robili dobre a myslím si, že sme boli silne motivovaní tie peniaze získať. A na druhej strane aj tie témy, ktoré sme vyberali, pravdepodobne zneli dobre a boli zaujímavé. Takže tá výberová komisia, ktorá projekty schvaľovala, si povedala, tak dajme šancu tomuto projektu, lebo môže to byť skvelý projekt a môžu z toho mať profit žiaci tej danej školy. Dobre. Takže boli sme naozaj všetky projekty, ktoré sme napísali, ani jeden projekt nebol odmietnutý. A boli sme naozaj úspešní. Musím ešte povedať, že okrem týchto projektov sme v podstate dostali peniaze aj v rámci Euroskoly, kde sme boli vlastne 3-krát na simulovanom rokovaní študentskom v Európskom parlamente v Štrasburgu. To bolo v roku 2013-2016 a naposledy v roku 2024. No a potom sme robili aj projekt takisto Európskej únie, ambasadorská škola, ktorý trval 2 roky a ten sme tiež vyhrali. A boli sme v Bruseli so žiakmi na takom stretnutí mládeže z celej Európy a bol to skvelý festival mladých ľudí, angažovaných myšlienok a víziev do budúcna a bolo to úžasné. Takže dnes to vyplýva, že naozaj skrze tých projektov ty si precestovala aj so žiakmi, dá sa povedať, Európu krížom, krážom a nadobudli ste nové skúsenosti a zážitky a určite aj pre tých žiakov to je obrovské obohatenie a taký rozhľad, ktorý získajú do toho sveta. Áno, tí žiaci navštívili krajiny, o ktorých sa im ani nesnívalo. Prvýkrát leteli lietadlom, to tiež musíme povedať, že mali veľký strach aj z týchto ciest. Prvýkrát navštívili Turecko, prvýkrát navštívili Cyprus, Litva, ktorá tu je neďaleko, ale je pre nás stále takou akousi neobjavenou krajinou. Holandsko alebo Nórsko, tie cesty ich veľmi obohatili, pretože žiaci v rámci tých projektov bývali v rodinách. Takže priamo na vlastných skúsenostiach mohli vidieť, ako fungujú tieto rodiny v zahraničí. Museli komunikovať anglickým jazykom, museli uzatvárať nové priateľstvá, alebo nemuseli, chceli. Vymieniali si adresy a ostávali v kontakte ešte potom veľmi dlho po ukončení. Absolvovali sme veľa diskusí, absolvovali sme veľa workshopov, rôznych konferencií, na ktorých boli prítomní aj politici z Európskeho parlamentu alebo politici z jednotlivých vládnych politických systémov jednotlivých krajín. Vytvárali sme rezolúcie, točili sme filmy, robili sme konferencie, niektoré materiály sme dokonca poslali aj priamo do Európskeho parlamentu ako angažovaný prínos mladých ľudí k aktuálnym témam vtedajšej doby. Takže znie to úplne skvelo, až mi je trošku ľúto, že som chodil na strednú školu, kde nebola možnosť takto vycestovať a zažiť takéto skvelé zážitky. Mirka, ja ti veľmi pekne ďakujem,
že sme spolu natočili tento rozhovor a prajem ti, aby ti vyšlo ešte čo najviac nových projektov a aby tí žiaci mohli zažívať to, čo za tých niekoľko desaťročí tých trvania tých projektov už vlastne zažili. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Dobrou správou je, že dnes ešte nekončíme a vítam tu u mňa druhú hostku, Martinu, ktorá začala svoj prvý európsky projekt, alebo možno to nebol úplne európsky, ona nám povie, dokonca ešte o rok skôr ako Mirka. Máti, vítaj u nás. Ďakujem. A povedz nám niečo o tvojom prvom projekte. Tak môj prvý projekt vlastne začal, keď som nastúpila na školu a volal sa teda Dynamika ekosystémov. Bol to európsky projekt v rámci programu Erasmus. Dnes sa ten program volá Erasmus, kedysi to bolo Comenius. No a bol to projekt zameraný na ochranu životného prostredia, na sledovanie stavu životného prostredia, kde sme mali zapojených 5 krajín. My ako Slovensko sme boli prvá krajina, Česká republika, Cyprus, Nórsko a Holandsko boli tie krajiny, ktoré sme vzájomne sa navštevovali. Projekt nám trval 3 roky a v podstate sme boli v každej krajine 2-krát. Žiaci mali možnosť pozorovať jednak čistotu vody, jednak sme sa venovali obnoviteľným zdrojom energie a potom pôde vo všeobecnosti. Čiže takéto boli tvoje začiatky. A ako to bolo ďalej? No, potom sme sa rozhodli, že teda nebudeme mať všeobecno vzdelávací projekt, že pôjdeme do odborného vzdelávania, pretože ten prvý Comenius bol zameraný na všetky odbory na našej škole, neboli to iba chemické odbory. Tie ostatné projekty už boli skôr pre chemikov. Takže vlastne ďalším projektom bol odborný projekt v spolupráci s Valašským Meziříčím. Tam bola chemická škola kedysi, dnes už bohužiaľ nefunguje. A v podstate naši žiaci sa zúčastnili 3-týždňového vyučovania vo Valašskom Meziříčí a my sme privítali takisto na 3 týždne študentov z Valašského Meziříčí. Bol to taký jednoduchší projekt, keďže vlastne nebola tam jazyková bariéra, pretože vo väčšine medzinárodných projektov sa hovorí v angličtine. Češi, Slováci si rozumeli, takže vlastne chodili sme na vyučovanie priamo do tých tried, v ktorých sme mali zaradené rozvrhy. To znamená, že naši žiaci sa teda učili presne tak ako Češi a Česi sa u nás učili presne tak ako naši žiaci. Čiže sa vytvorili aj nejaké priateľstvá na dlhšie doby. Mám teda informácie, že sa stretávali alebo teda aspoň vedeli o sebe aj nejakých nasledujúcich 5-6 rokov vzájomne od tých priateľstiev. Bolo to také veľmi milé. A čo sa týka financií, tak asi na takýto druh projektu ani tých financií až tak veľa nie je potrebné. Tak všetky tieto projekty, ktoré teda zastrešuje agentúra, teda je to Erasmus projekt, vo všeobecnosti je hradený z financií Európskej únie. Čiže v podstate žiaci dostávajú teda cestovné, ubytovacie sa im náklady hradia a dostávajú dokonca aj nejaké vreckové na to, aby v tej krajine mohli prežiť. Čiže nie je to pre rozpočet rodiny nejak veľmi zaťažujúce, čiže to je tá obrovská výhoda zúčastniť sa na takomto projekte. A mňa ešte teraz napadá taká otázka. Ako sa vyberajú žiaci do týchto projektov? Je tam nejaká selekcia alebo môže tam ísť ktokoľvek? Vždy začíname motivačným listom. Vyhlási sa teda, máme to obdobie projektové teraz, pôjdeme niekam. Vyhlásime to cez stránku školy, najčastejšie informujeme žiakov cez EduPage. No a žiaci, tí, ktorí majú záujem, teda napíšu motivačné listy. No a potom nasleduje nejaký pohovor, jednak v angličtine, keďže komunikačným jazykom je angličtina a jednak aj z tých odborných predmetov sa musí urobiť nejaký výber. No a zasadne komisia, ktorá je väčšinou teda zložená z vyučujúcich nás a rozhodneme sa, kto s nami pôjde a kto teda počka si na ďalší rok. Na ďalšiu je to teda nejak aj počtovo limitované, každý z týchto projektov? Áno, na každý projekt. My väčšinou chodievame buď 12 alebo 14 žiakov na jeden projekt, takže asi v takomto počte sa objavujeme. Dobre, poďme ďalej. Tak pre mňa možno najzaujímavejší, alebo nie najzaujímavejší, všetky sú zaujímavé, ale najkrajším projektom bol projekt v rámci norských fondov, kde sme sa v podstate so žiakmi dostali na skoro 2 týždne na Island. Wow, tak to musela byť paráda. Témou projektu boli obnoviteľné zdroje energie, kde teda oni teda vládnu tými geotermálnymi prameňmi. A takisto sme teda boli tam 10 dní. V
V tom čase vybuchla sopka Eyjafjallajökull a my sme ostali o 5 dní dlhšie ako uviaznutí turisti. S tým sa asi nerátalo ani v rozpočte, ani celkovo. S tým sa nerátalo v rozpočte, ale nakoniec to naozaj veľmi dobre dopadlo. Teda tie peniaze nakoniec sme získali, takže bolo to všetko v poriadku. No a naozaj ten Island sme si prešli jednak aj s tými študentami a potom už aj samostatne. Ten Reykjavik sme tam strávili o 5 dní dlhšie, takže naozaj také vyjadrenie našich študentov, že toľkokrát sa neboli kúpať v geotermálnych prameňoch alebo vôbec sa nekúpali ani na Cypre, keď sme boli predtým na tom projekte, ako teraz na Islande, pretože v podstate my sme boli v marci a tam je teda stabilne tých 10 stupňov. A celá tá téma bola o obnoviteľných zdrojoch energie. Vytvorili sme si také videjka krátke, v tom čase ešte teda naozaj je to nejakých 12 rokov dozadu, 13, čiže tá tvorba videí, podcastov nebola ešte v takom rozmachu, takže sme skúšali aj my niečo nové. Zaviedli sme dištančné vzdelávanie, keďže vlastne sme už mali byť 5 dní v škole, tak sme museli nejako dištančne tam riešiť vzdelávanie zo školy. Takže boli to také naozaj veľmi pekné chvíle a myslím si, že všetci žiaci, ktorí to absolvovali, veľmi na to dobre spomínajú. Tam bolo 14 detí s nami. Tak ako to verím, toto sú nezabudnutelné zážitky. Potom aj keď prišli tí Islandiania k nám, tak to bolo zase veľmi milé. Teda takisto ich prišlo 14 a boli tu 10 dní na škole. Ako sa im páčilo u nás? Veľmi. Pre nás je tam zaujímavá tá príroda. Pre mňa to boli tie vodopády. A ja mám taký poznatok alebo takú skúsenosť, že ja som si myslela, že v Tatrách najkrajší je Studenovodský vodopád, tak im to ukážem. Tak oni na to pozerali, že OK, dobre, poďme ďalej. Pre nich boli najkrajšie naše hrady a zámky. Čiže vlastne potom sme pochopili, že sme prešli cez Trenčín, cez Oravský hrad, cez Spišský hrad. Čiže toto bolo pre nich veľmi zaujímavé. Čiže to, čo oni nemajú, presne. To sa im u nás Čiže páčilo. Aj tie kultúrne rozdiely je vidieť na tých projektoch veľmi pekne a naozaj nás to obohacuje aj tých učiteľov, aj tých žiakov, že v podstate stretnúť sa s niekým iným a mať tie rôzne názory. Tá multikultúrna časť je tam tiež veľmi pekná. Určite súhlasím. Čo ďalej? Aký bol projekt ešte ďalší? Ďalšie projekty, ktoré sme mali, boli zase odborné. Čakalo nás Španielsko a Portugalsko. To boli dva veľké projekty, kde sme sa ale nestretli so školou. To neboli projekty v rámci škôl. Tam sme mali priamo firmy ako spolupracujúce organizácie. V Portugalsku sme boli veľmi blízko Porta, čiže vlastne jednak tam tá firma, ktorú sme navštívili, boli vinárstva, ktoré vlastne produkovali portské víno, takže vlastne to je tá naša biotechnologická časť. No a čističky odpadových vôd v tom Portugalsku boli pre nás zaujímavé. Čiže vlastne mali sme tam tri spolupracujúce organizácie a treťou bola vlastne výroba olivového oleja. Takže vlastne tam naši študenti mali možnosť v tých laboratóriách sa hýbať, pracovať. To bol dvojtýždňová stáž. No a v druhej časti sme boli teda v ďalšom sme boli v Španielsku. V Španielsku v Granade, čo je nádherné mesto takisto. Takisto sme tam boli 3 týždne so študentmi a podnik, s ktorým sme spolupracovali, bol podnik Genio. Je to vlastne veľmi perspektívny podnik zameraný na výrobu, vývoj a testovanie liečiv vo všeobecnosti. Čiže naši žiaci mali možnosť vidieť v praxi, ako sa tie liečiva testujú, aké testy musia všetky absolvovať, kým sa dostanú na trh. Čiže bol zameraný na biotechnológiu. A mohli aj oni aktívne sa zapojiť do toho procesu? Áno. Mali možnosť teda si skúsiť niektoré tie laboratórne práce. Do firiem alebo do tých podnikov k strojom sa dostali len tak, že ako videli tie pracovné stroje, ale v laboratóriách mali možnosť pracovať. No, tak to je super, že si to mohli aj vyskúšať. Videli obrovské množstvo nových prístrojov, nových technológií. Aj pre mňa to bolo veľmi zaujímavé ako odborníka, pretože bežne na škole takéto prístroje a zariadenia nemáme. Čiže je to niečo, čo naozaj obohatí aj toho učiteľa. Jasné, to určite. Hej. Bol ešte nejaký ďalší projekt, do ktorého si zapojila? Lebo naozaj tých projektov je hodne, čo mi rozprávaš, aj keď nejaký ten rôčik, nejaké to 10 ročie a viac už tie projekty robíš. Dobre sa to počúva, tak
povedz nám ešte niečo ďalšie. Potom prišlo obdobie korony a v korone sme troška s tými európskymi projektami prestali, pretože nás stala obava s tým, ako letieť, ako cestovať. No to komplikované. To komplikovalo situáciu, takže tam sme mali taký väčší útlm. No a po korone sme sa rozbehli na novo. No a v súčasnosti spolupracujeme s prírodovednou školou Vladimíra Preloga v Záhrebe. V podstate sme minulý rok sme boli na dvojtýždňovej stáži so študentami. Témou bola zelená ekológia, alebo zelená chémia a ekológia vo všeobecnosti. No a v podstate Záhreb ako mesto bolo veľmi pekné. Boli sme zase v zime, to znamená, že nekúpali sme sa, ale je to aj veľmi pekné turistické mesto. Škola je veľmi podobného zamerania, ako sme my, čiže chemická škola. A aj tie prístroje, laboratórne cvičenia fungujú veľmi podobne, čiže sme si tak akože vymenili skúsenosti aj učitelia, aj žiaci, že ako by to mohlo byť. Pre študentov určite zaujímavých takisto 2 týždne v Záhrebe je veľmi pekná záležitosť. No a teraz sa vlastne sme mali možnosť opätovať tú ich návštevu našu tam, čiže sme ich privítali na 2 týždne tu. Áno, v podstate niekedy minulý týždeň vlastne sa to ukončilo. V sobotu minulý týždeň odišli. No a na tento školský rok máme Erasmus dohodnutý a teda prejdený, alebo teda ten projekt prešiel s chemickou priemyslovkou z Brna, čo zase nám troška odpadnú tie jazykové problémy alebo jazyková bariéra. Áno, a zase možno nejakí žiaci, ktorí tú angličtinu až tak neovládajú, tak zase môžu sa zapojiť. Majú šancu sa zapojiť, práve preto to robíme aj, aby teda neboli len tí, ktorí naozaj ten jazyk majú skvelý, pretože nie každý sme jazykový nejako typ, ktorý sa vie naučiť jazyk. Súhlasím. Ale musím povedať, a teda naozaj ja teda po tých mojich skúseností s projektami, že tie znalosti v angličtine sa u tých žiakov obrovsky zlepšili. Teda aj tie projekty možno mali na to význam, aj to, že tí žiaci naozaj pracujú s tou angličtinou. Čiže je taká motivácia, že idem na ten projekt, tak zamakám na sebe, aby som rozumela, čo sa tam vôbec deje okolo mňa. Áno, čiže naozaj sú lepší v tých jazykoch už o hodne, ako to bolo kedysi, keď sme začínali úplne s tými projektami. No a prvá návšteva teda bude Brno príde k nám, to sa zorganizuje v novembri. No a my zase pôjdeme v januári do Brna na 2 týždne. No, takže oni tento rok ešte budú u nás a na budúci kalendárny rok ideme my tam. Dobre, Mati, ja ti ďakujem veľmi pekne. Si nám to zhrnula, naozaj tých projektov bolo veľa za tie roky a taktiež zažili ste krásne chvíle a žiaci mohli zažiť, čo by inde nezažili. Takže nech sa ti darí a nech tých projektov je čo najviac. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. V závere dnešného rozprávania nesmieme zabudnúť na projekt s názvom Curie 3. Naša škola je zapojená do tohto významného projektu, ktorý je zameraný na zlepšenie kvality odborného vzdelávania a prípravy na povolanie. Hlavným cieľom projektu je modernizácia školských priestorov, posilnenie praktickej výučby a prepojenie školy s potrebami trhu práce. V rámci projektu sa pripravila rekonštrukcia 3 laboratórií, spoločenskej auly, multifunkčného ihriska a okolia školy. Bola už realizovaná rekonštrukcia elektroinštalácie v časti budovy, čo predstavuje prvý krok k rozsiahlejšej modernizácii. Projekt zároveň podporuje spoluprácu so zamestnávateľmi, ktorí sa zapájajú do odborného vzdelávania a pomáhajú žiakom získať praktické skúsenosti. Z toho plynú niektoré očakávané prínosy projektu, ako napríklad modernizácia odborných učební a laboratórií, zlepšenie podmienok pre praktické vyučovanie, zvýšenie atraktivity školy pre nových žiakov a lepšie uplatnenie absolventov v praxi. Projekt Curie 3 prináša našej škole nové možnosti, ako skvalitniť odborné vzdelávanie, zlepšiť prostredie a pripraviť žiakov na reálne podmienky v modernom pracovnom svete. Za projektom Curie 3 stojí Prešovský samosprávny kraj v spolupráci so Svetovou bankou. Ide o súčasť širšieho programu s názvom Zlepšenie stredného odborného školstva v Prešovskom samosprávnom kraji, druhá fáza, ktorého cieľom je modernizovať odborné školy v regióne, podporiť inovatívne vyučovanie,
a zlepšiť ich prepojenie s praxou a zamestnávateľmi. Projekt je financovaný z verejných zdrojov z rozpočtu PSK, zo zdrojov Svetovej banky a z národných investičných programov Slovenskej republiky. V tomto projekte je zapojeno viacero stredných škôl a naša škola má tú prednosť, že môže byť súčasťou tohto projektu. Ďakujeme, že ste boli s nami až do konca a počujeme sa pri ďalšom podcaste. Ahojte.